Stáva sa vám, že čím viac lásky dáte, tým menej lásky dostanete? Viem, stáva sa to v rodinách a mne sa to stalo práve včera v tej našej rodine. Nie je to nič výnimočné. Otázkou len ostáva, ako rýchlo dokážeme túto krízu lásky zvládnuť, tak aby sme si opäť užívali lásku a porozumenie vo svojej rodine. Poďme sa dnes spolu pozrieť na jeden návyk zdravého životného štýlu šťastie, ako takúto krízu lásky rýchlo zvládnuť. Ahoj, volám sa Eva Stanová a som autorka Akadémie šťastia. Pomáham rodinám užívať si lásku v rodine vďaka návykom šťastia, aby sme spolu vytvárali láskavejší svet. Možno je pre vás zdravý životný štýl šťastie niečo nové a možno niečo odvážne, no overeným faktom je, že nič nemá blahodárnejšie účinky na lásku v rodine ako pokoj. Aká kríza lásky? Začala sa celkom nevinne minulý útorok. Práve vtedy nám volali z polikliniky, do ktorej mal nastúpiť môj otec na pobyt, ktorý mu mal posilniť zdravie. Veľmi som sa potešila a bola veľmi vďačná doktorovi, ktorý navrhol toto riešenie. No práve keď nám zavolali, chceli po nás, aby sme súhlasili s termínom, ktorý bude už o týždeň. Znamenalo to ďalšie vyšetrenie a kroky, ktoré sme museli behom tohto týždňa zvládnuť. No vedela som, že s pokojom a s návykmi šťastia sa nám to podarí. To som však netušila, čo ma čaká už o deň neskôr. Ako to už býva, ak riešite jednu situáciu, ktorá potrebuje vašu maximálnu pozornosť, tak sa o chvíľu pridá minimálne jedna ďalšia. A to sa potvrdilo hneď na nasledujúci deň. Keď som v stredu uverejňovala nové video, zrazu som nevedela pridať odkaz na web stránku ani v karte hore na ičku, ako ste zvyknutí, a tiež ani v záverečnej obrazovke videa. Začala som hľadať, kde robím chybu, no všetko som robila správne a tak som v pokoji pátrala, prečo to nefunguje. Bola som síce trocha smutná, veď som práve dokončila video, ktoré môže priniesť pokoj do mnohých rodín. No smútok sa pomaly začal meniť na apatiu, keď som zistila, že spojenie s web stránkou zmizlo aj v 57 predchádzajúcich videách. Po niekoľkých hodinách pátrania a rozhovore s Františkom, autorom Videoakadémie, sme prišli na to, že problém je na strane YouTube. Čakám teraz na ich odpoveď. No nezúfajme, existuje riešenie tak ako aj v každom prípade. S informáciami, na ktoré sú odkazované linky vo videách, získate spojenie, či už ak zadáte do vyhľadávača Google, prípadne nejakého iného, Akadémia šťastia, alebo jednoducho pozrite dole pod video a nájdete tam link. Toto všetko ovplyvnilo moju pozornosť a tak keď som išla lekárke pre výsledky, úplne som zabudla na nejaký papier, ktorý sme potrebovali pre polikliniku. S radosťou som kráčala domov, mala som už všetky výsledky, ktoré som potrebovala a tešila som sa, že sa môžem venovať svojej práci. No, opak bol pravdou. Prvá otázka, keď som prišla domov, bola: máš papier? No, samozrejme, že som tento papier nemala, no ostala som pokojná, pretože niečo v mojom vnútri mi hovorilo, že ho vôbec nepotrebujem, a to aj vďaka lekciám Akadémie šťastia. No, lenže môj otec toto poznanie nemal, a tak sme stáli na začiatku krízy lásky v našej rodine. Ako sme ju zvládli? Pozrime sa teraz spolu na kroky, ktoré nám pomohli ju zvládnuť rýchlo. Kroky, vďaka ktorým sme sa dostali z tejto krízy lásky v priebehu 20 minút, vám teraz prezradím. Najprv sme sa dostali do zaujímavej komunikácie. Prišla búrka, v ktorej narážal mužský a ženský svet a tiež i dvojgeneračný rozdiel. Otcové slová som vnímala ako výčitky a on môj pokoj ako ľahostajnosť.
Potom sme hľadali riešenia. Volala som lekárke, ktorá nedvíhala, tiež i do polikliniky, kde nedvíhali. Hovorili sme s otcom o svojich pocitoch a pohľadoch na situáciu. No a potom som si sadla a dovolila si dnešný návyk šťastia. 10 minút na pokoj. Schúlila som sa v tichosti do nepoškvrneného srdca Panny Márie a prosila som ju, aby mi dala poznať pravdu. A opäť som vnútri pocítila presvedčenie, že papier nepotrebujeme, a v tom volali z polikliniky a potvrdili to. Papier nepotrebujete. A kríza lásky ako rýchlo prišla, tak i rýchlo odišla. S otcom sme sa zasmiali a zvolali sme naše rodinné slová povzbudenia. Spoločnými silami všetko zvládneme. Ako rýchlo sa vám darí zvládať krízové situácie? Napíšte mi dole do komentárov, zaujíma ma každá vaša skúsenosť a každý váš názor, prípadne overené návyky šťastia. Môžeme sa tu navzájom inšpirovať a spolu tak vytvárať komunitu, ktorej vďaka láske v rodinách sa darí meniť a vytvárať láskavejší svet. Nám sa táto situácia podarila zvládnuť za rekordných 20 minút a za to vďačíme Božej láske, pretože Božia láska premieňa naše srdcia, vďaka ktorým namiesto dlhodobého hnevu, frustrácie, nespokojnosti či ublíženia a zranení takýchto situácií dokážeme rýchlo opäť pocítiť lásku a porozumenie. A za to som veľmi vďačná. Toto riešenie je tu pre každého, kto je ochotný sa učiť nové veci. My sa s mojím otcom modlíme každý deň sami a raz za týždeň spolu za našu rodinu i ďalšie rodiny. A Boh nám v modlitbe večeradla dáva nové srdce a učí nás pravej láske v rodine. Vďaka tomuto najúčinnejšiemu návyku šťastia v modlitbe rastie láska nielen v našej rodine, ale taktiež aj v rodinách, ktoré pochopili silu tohto návyku šťastia. A taktiež, že okrem modlitby je dôležitá aj láskavá komunikácia a Božia pomoc nepoškvrneného srdca Panny Márie, vďaka ktorému rýchlejšie zvládame takéto situácie s láskou a pokojom. Čo pomáha vám? Pomáha aj vám modlitba, alebo máte iný najúčinnejší návyk šťastia? Napíšte mi. Inšpirujme sa tak navzájom, ako žiť lásku vo svojej rodine a tak spolu vytvárať láskavejší svet. A ak svoj návyk ešte len hľadáte, tak kliknite dole, pozrite sa dole pod videom, nájdete tam link na odkaz www.akademiašťastie/láska sa dá zachrániť. Teším sa, že ste sledovali toto video a poteší ma, ak nám dáte like. Dáte tak zmysel našej práci. A ak ešte nie ste prihlásení v komunite ľudí, ktorým záleží na láske v rodine a tak spolu vytvárajú láskavejší svet, pridajte sa jednoducho k nám, prihláste sa k odberu videí. A ak chcete dostať informáciu o pridaní videa do kanála Akadémie šťastia, tak jednoducho stlačte aj zvonček. My sa vidíme už o týždeň v stredu v ďalšom novom videu. Teším sa na vás. Ahojte!